Tohtoročný Zelený štvrtok bol iný. Mladí so sestrami Salesiankami prvýkrát slávili židovskú Veľkú noc. Obvyklé jedlo, hudba, žalmy, modlitby. Všetko prebiehalo podľa židovskej tradície. Touto akciou chceme ponúknuť vlastne našim mladým také sprítomnenie večere, ktorú slávil Pán Ježiš. Počas slávenia večere si židovská rodina spomínala na otroctvo v Egypte a vyslobodenie z neho. Konkrétne udalosti im pripomínalo konkrétne jedlo. Napríklad horkosť bylín, ktoré jedli, symbolizovalo utrpenie, omáčka zas predstavovala maltu. Myslím si, že táto akcia je veľmi zaujímavá, pretože som v živote nezažila takúto poslednú večeru a vidím, akým spôsobom to prebiehalo a môžem sa tak priblížiť tej dobe. Tak na tejto večeri sa mi páčilo, že to bolo také netradičné a veľa takého nového pre mňa. Ja sa strašne teším, že sme mali aj také židovské originál piesne, aj také tie tanečné. Škoda, ešte tance sa musíme doučiť. Po večeri sa mladí odobrali do kostola. Tam v tichosti bdeli, modlili sa a rozjímali nad Ježišovou osamelosťou v Getsemanskej záhrade a utrpením na Golgote. Sestry Salesianky, ktoré celú večeru pripravili, dúfajú, že sa takáto oslava Veľkej noci stane v stredisku tradíciou. Z Dolného Kubína pre Salesiansky magazín Marcela Kršková.